náhodou schválne, veď nemáš nič dole nohavice. Čo kedy si bol na sele s Vladom? Počul si o ňom? Počul. Asi by sa mi to nepáčilo. Vieš, ale tá rana do brucha, tá teda sadla, keď tie ranejky nie. A akú farbu má ten podnos? Vero, ale to je jedno, veď kvôli tomu ma nemusíš stále mátiť. Veď je to blbosť, aby jedlo, ktoré je na červenom tanieri, bolo len tvoje. Navyše, keď všetky taniere sú červené. Sťažnosť na tom, že všetky podnosy sú červené. Že chceš inú farbu. Že chceš mať 24-hodinový dozor na celé. Kamery. A samozrejme, sťažnosť na to, že ťa šikanuje. Všetky tie sťažnosti som jej to niesol, ona ich roztrhala, hodila do záchoda a splákala. No, ale teraz je tu tá nová a tá určite vypočuje naše sťažnosti. Väzeň číslo 40 a 41, styk! No styk! Dobrý deň, páni. Ako sa máte? No, ja by som sa chcel... No, máme sa dobre, pani Hitlerová. Hitlerová, ty blbák? No, pán dozorca, pokoj. Moje meno si ľudia plečú väčšinou len raz. Páni, v rámci socializácie vám dáme na celú nového kamaráta. Pán dozorca, prosím. Tu, pán Peter vám bude robiť spoločnosť. Prosím, zoznámte sa. A ja sa na vás teším na našom novom stretnutí v rámci socializácie. No, ale my tu máme len dve postele. Socializácia? Už istý Erik Fromm sa domnieval, že samota je prvým prejavom úzkosti. Zvlášť dôrazňoval pocit bezmocnosti. A zmiešaná emócia bezmocnosti a osamelosti je potom reakciou, keď sa sami ocitnete bez vlastného vedomia v byti, ktoré ste si nezvolili. No tak, na čo čakáte? Zdrháme, nie? Čo? Na čom pracujete práve, chlapi? No, na čom pracujeme? Za tým plakátom máte dieru, že? Tak asi nikdy stále si ešte tu. Či? Jaj, bože, chlapi. Počkaj, záchod, nesadaj si, počkaj. Počkaj. No tak tady, ako som už tiež párkrát liezol. To ešte robíte takisto. Čo by ste mohli ešte robiť? Jasné, páni, pilíte mreže, že? Ktorá je to? Pily máme? Pilní chlapi. Káva zrejme, nevidím, ako to je možné. Ja neviem. Tak, dobre. Dostali ste ma. A to chcete zdrhnúť. Dobrý deň, ja som Michal Mako. Miško, teší ma. Na čo formality? Ako chcete zdrhnúť, sa pýtam. My ale nechceme zdrhnúť. Chlapi, chápem vás.
Úplne vás chápem. A ja som v živote odbyla kúsev a podrazov, ale v živote by som nepokazil kamarátov, celé to teda nie. Hlavne teda teba určite nie. Ha, vieš. Nástup na zdravotnú prechádzku. No, dobre. Masový vrah, rybár a potom ty odpad spoločnosti. Druhý. A ideme. Dožem mu všetko, čo budeš chcieť. THC, ABS, DVD. Ale ako som ťa tak sledoval, ty budeš potrebovať aj GPS. Potom za nimi, pozor na nich, sú Rusáci a Ukrajinci. Vonku sa mlátia, vraždia, ale tu držia pohromade. To vieš, mafia. Vedľa na druhej strane, ty sú s nami. No bratia z geta. No, a úplne za nimi, to sú väčšinou tvoji kamaráti. Kráčiči dotáci jeru. Musím toto vybaviť. Čau, babi. Ako sa máte? Áno. Ďakujem, včera. Ja bym ma čtvrtého, áno. No ako sa to máte? Vyskakuješ ako pajac. Kde sme to skončili? Však ty vieš. A? Počkaj, čo to tu máme ďalej? Tuto? V strede? To sú ružiči nočného pokoja z kášky. Vedľa nich? No, poskytovatelia pomalého pripojenia na internet. Tak, milí väzni, vítam vás na dnešnej terapii. V rámci projektu Nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky sa sústredíme na osvojenie si základných technik, sebapoznania a psychickej relaxácie, ako aj prostriedkov uvoľnenia psychického napätia. Toto je medvedík pravdobravný. Kto ho drží, musí mu povedať pravdu o tom, čo urobil. Milý medvedík, napríklad ja som pri stave takej menšej elektrárne, vieš, zašantročil niekoľko kilo uránu. No. Zašantročili ste ho do Ruska, pán Peter. Prosím. No, milý medvedík, ja som neskoro začal brzdiť. No ale vy ste nebrzdili vôbec! Prosím. Milý medvedík, ja som nič neurobil. Právnik to posral! A vy často rybarčite s niekoľkotonovými súdmi rýchlosť chnúceho betónu? Hlavne s lúhom. Lúhom. Hlavne s lúhom, pochopiteľne. Nevadí. Pán dozorca, aký je ďalší bod našej terapie? Loptička je štebáček. Páni, kto ju drží, môže jej povedať niečo o tom, či ho niekto nešikanuje, alebo sa nejako necíti dobre, alebo tak. Milá pani Hildebrandová, som tu si veľmi krátko, ale si myslím, že by nám väzňom malo byť umožnené nahliadnúť do plánov ventilačného systému, pretože máme právo vedieť, či dýchame čerstvý vzduch. Výborne ste pripomenuli zdravie. Zdravie je vo väzení na prvom mieste. Hneď po bezpečnosti, dôvere a poriadku. Posuňte ďalej. No,
On ma šikanuje. A on chce zvrhnúť. A on... Zadni si. On klame. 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 Ale Miško, prečo klamete? Ale ja neklamem. Zase klame. Zase klame. Miško, prečo zase klamete? Ale ja... Samé ja, to sme počuli. Vy budete pekný kvietok, rozumiem. Ešte ste sa vnútorne nevyrovnali s tou stratou 367 dných ľudí. Ale za to nám tu nemusíte kaziť naše terapeutické sedenie. Močte! Kresná ľudská láska, lebo... Dober si to. Tomáš, niečo o šéfovej, hm? Ona, to mi fakt dala tie plány. Plány ventilácie, chlapi, stávajte! Chalo, chlapi, poďte sem rýchlo, ona fakt dala tie plány kompletnej ventilácie. To je neuveriteľné, skvelé. Tak čo, zdrháme? No, áno. Ja by som aj šiel, no. veď tu je to horšie ako vo väzení. Super. Nikto, všetci, každý ma len šikanuje, všetci ma len bijú. A čo je najhoršie, nikto ma nepočúva. No, tak áno či nie? No áno. A ja by som raz vypadol, veď ešte jedno také sedenie a... Super, páni, tak poďte sem, pozor, poďte. Tu je ventilácia. Vylezneme k nej, ošraubujeme ju a prelezneme ňou až sem. Do jedálne, páni, do jedálne. Myslel som, že trochu ďalej. Drž húbu, dávaj pozor. A to sa tam ako pôjdeme nažrať, alebo čo? Ja do tej jedálne. No, dobre, možno by si rád, ale to rozhodne nie. Akorát ďalej mi tie pár nikam nevedú, tam ďalej, tam je ruský priechod, tam neprelezieme. Čo spravíme? Neviem. Miško? Chceš s tebou hovoriť? Matiaš! Čo chceš, Krúťas? Áno! Ja! Nevieš kraviny, vieš rebek. Rebek je tamto, ale ako ho dostaneme do cely? Ani to nestarajte. A pozerajte. Paráda. Počúvaj. Kebyže to sa nepriniesieš, neverím tomu na vlastné oči, počúvaj. No, som proste dobrý. Tak, páni. Počúvaj. Je štvrtok večer. Zajtra to vypukne. Ideme spať.
ráno večer, ráno do ventilácie a oknom potom von. Jasné páni, tak poďme. Páni večierka. No, tu prasie sú ten bordel. No? A toto je čo? To? To je rebrík. Rebrík? Počúva, nesem ma. Na to fakt nemám náladu. Pán dozorca!
a to sa nerobí. Áno, áno, to sa nerobí. A viete, prečo sa to nerobí? Lebo je to zlé. Áno, áno, pretože je to zlé. A viete, prečo je to zlé? Pretože je to proti väzenskému poriadku. Áno, áno, pretože je to proti väzenskému poriadku. Prosím vás, môžete to láskovi dva rejte. Tak? Nemôžeme. Áno, áno, nemôžeme. A viete, prečo nemôžeme? Lebo si vás vychutnávame. Áno, áno, pretože si vás vychutnávame. A viete, prečo si vás vychutnávame? Pretože váš plán mal takú, no, trhlinu. No tak moment. To bol môj plán. A moje plány nemajú len také trhliny. Váš plán mal trhlinu. A viete akú? Prosím vás, pán Peter, pán Sikora, koľko meniate? Meter 92. Aha, áno. Tak, váš plán mal meter 92 vysokú trhlinu. Ale veď, Fero nám so všetkým pomáhal. Zohnal rebrík, kľúče a všetko. Áno, môj malinký, milý Ferinko. Ten za posledných 13 rokov zabránil úteku 92 väzňov. A aká bola, Ferko, obvykle sačba? Tak, boli to dve krabice sušenok. No, ale ja nie som bývala pani riaditeľka. Čo? Na samotku s ním, pán dozorca. Čo? Dôvera, pán Ondrák. Dôvera je vo väzení na prvom mieste. No, a čo s vami dvoma? No, čo by bolo, no. Vrátime sa do cely a slúbime, že už to nikdy neurobíme. No, tak ty určite nie. Čítala som si tvoje záznamy a za posledné roky si odolal úteku asi 15 krát. Len tuto pán Sikora ťa nejakým spôsobom ovplyvnil. Zdá sa, že máte v sebe akési zvláštne čaro. Môžeme si týkať. Zuzka. Peter, teší ma. Škola nás varovali, že pracovničky vo väzení majú slabosť pre väzňov, ktorí utekajú, ktorá nás vzrušuje, ako ich naháňame. Myslela som si, že je to nesmysel. Už si to nemyslím. Vieš? Ja, požívaj si slobodu. Toto nemôžete! Ja to poviem. O komu asi? Myslíš, že som niekedy čítala tie tvoje hlúpe sťažnosti? Keď mi ich Ferinko nosil, zbáhli sme ich spoločne na záchode. Ale poď, dám ti nové pero a papier a môžeš si znovu napísať tú tvoju nezmyselnú sťažnosť. No poď. To čo sa ti stalo? To je tá nová terapia. Teraz
vylezieš hore. Mm.